Spoločnosť Brandner pripravila zaujímavú akciu pre občanov. Osobnosti mesta čítali deťom. Vyhrajte lístky na koncert Márie Rotrovej. V magazíne Plus uvidíte tanečný klub Sambet, aj ako sa plesalo na plese mesta. Po týždni vás opäť vítam pri sledovaní Rožňavského magazínu. Okrem spomenutých tém sme si pre vás pripravili aj ďalšie zaujímavé reportáže. Príjemné sledovanie. Na území nášho mesta sa o zber a triedenie odpadu stará spoločnosť Brandner. Tá v spolupráci s mestom pripravila pre občanov zaujímavú ponuku. Mesto Rožňava má podpísanú zmluvu so spoločnosťou Brandner na zber a triedenie odpadu. Spoločnosť pripravila pre občanov mesta zaujímavú, ale prospešnú akciu. Táto akcia začne teraz v sobotu a budú môcť doniesť starý papier na presne vyznačené miesta, kde sa bude vykupovať 1 kilogram starého papiera za 1 toaletný papier. Ak by niekto mal nad 100 kg, tak potom vlastne je možnosť aj výkup za peniaze. To sú 3 centy za kilo papiera starého. Zberné vozidlá s logom firmy nájdete už túto sobotu 19. februára od 9. do 13. hodiny na vyznačených miestach na mapke v rámci sídliska Vargovo pole. V pondelok 21. februára od 9. do 10. hodiny na Okružnej ulici, od 10. do 14.30 na sídlisku Juh. V pondelok 28. februára sa zberné vozidlo bude nachádzať od 9. do 12. hodiny v severnej časti mesta, od 12.30 do 15. na sídlisku Podrákoš. Medzi starý papier patria hlavne staré noviny, letáky, rôzne časopisy, potom vrecuška od múky a rôzne iné. Nepatrí tam hlavne mokrý, znečistený, či už masný papier a rôzne zase od rýb, ktoré sú vlastne, to už sú nie papier, ale viacvrstvové obaly, tie tam nepatria. Spoločnosť Brandner plánuje takýto zber papiera organizovať medzi obyvateľmi minimálne 4 krát do roka. Chceme týmto motivovať tých ľudí, aby lepšie triedili ten odpad a aby tento starý papier, ktorý môže slúžiť ako druhotná surovina, tak nekončil na skládkach odpadu, ale aby sa využil a tým môžeme prispieť k ochrane prírody, možno aj v rámci tohto ročného roka lesov. Viac informácií nielen o tejto akcii získate aj na telefónnom čísle 0902 980 992. Na poskytovanie informácií o aktuálnych podujatiach konajúcich sa nielen v našom regióne, ale na území celého Slovenska už niekoľko rokov slúži portál Slovakia Travel. Na jeho tvorbe sa podieľa tiež Turistické informačné centrum v Rožňave. Rožňavské turistické informačné centrum sa prostredníctvom svojej spolupráce s portálom Slovakia Travel stará o prilákanie turistov na Slovensko, ale tiež o informovanie slovenských občanov o aktuálnom kultúrnom dianí. To, že o všetkom sa dozvedia aj občania okolitých krajín, zabezpečuje možnosť prehľadania webu až v 5 jazykoch. Portál Slovakia Travel je národný portál cestovného ruchu pre Slovenskú republiku. V rámci krajín Európy bola taká dohoda, že koncovka Travel a názov krajiny v anglickom jazyku si zriadi každá krajina a budú to vlastne turistické portály pre návštevníkov tej danej krajiny. Na tomto nadnárodnom projekte sa Turistické informačné centrum podieľa už 3. rok. Pre portál poskytuje informácie o podujatiach z celého územia Košického kraja. Turistické informačné centrum Rožňava má tú česť starať sa o celý Košický kraj, okrem mesta Košice, o celé toto územie. Našou úlohou v rámci naplňania portálu je hlavne starostlivosť o jeho aktualizáciu a hlavne nahadzovanie aktuálnych podujatí, ktoré sa konajú na území Košického kraja s výnimkou mesta Košice. Neustála aktualizácia portálu prináša so sebou aj niekoľko problémov. Jedným z nich je naplnenie požiadavky o uverejnenie minimálne 50 podujatí počas 1 mesiaca. Sprevádzajú nás problémy, najmä čo sa týka počtu podujatí, pretože sú stanovené limity. Vlastne každé informačné centrum musí nahodiť
mať 50 podujatí v rámci daného mesiaca, čo je na našom území dosť veľký problém, keďže na území Košického kraja nie sú veľké mestá, ktoré by boli organizátormi týchto podujatí. Keďže pridanie nového podujatia na tento portál sprevádzajú určité formality, trvá istý čas, kým dôjde k jeho zverejneniu. A tak vzniká ďalší problém a to, že informácie o podujatiach sa do turistického informačného centra nedostávajú v dostatočnom predstihu. Na území mesta Rožňava máme skôr problém s tým, že podujatia síce sú, ale dozvedáme sa o nich neskoro. Pre potreby portálu Slovakia Travel je dôležité, aby sme sa o danej akcii, o danom podujatí dozvedeli aspoň tých 8 dní pred začatím konania akcie. Medzi podujatia vhodné na zverejnenie na tomto portáli patria výstavy, koncerty, divadelné predstavenia hosťujúcich divadiel v meste, športové podujatia väčšieho významu a podujatia organizované pre deti a študentov. Rovnako dôležitú časť tvoria turistické podujatia, ako sú výstavy či prechádzky v prírode. Chcela by som týmto vyzvať všetkých organizátorov, ktorí naozaj majú záujem spropagovať svoje podujatie nielen na miestnych a regionálnych stránkach, ale aj na takéto nadregionálnej stránke, ktorá dokáže prilákať veľké množstvo návštevníkov a možno práve kvôli danému podujatiu by navštívili náš krásny región, aby kontaktovali Turistické informačné centrum v Rožňave, buď na našej mailovej adrese tic.rožňava@stonline.sk alebo na našom telefónnom čísle 058 732 8101. Mesto Rožňava oznamuje rodičom detí, že zápis do materských škôl na území mesta sa bude konať od 15. februára do 15. marca od 8. do 16. hodiny v kanceláriách riaditeľok jednotlivých zariadení. Materskej škole na ulici Pionierov od 10:30 do 16. Mesto je zriaďovateľom 7 škôlok, z toho jedna je s vyučovacím jazykom maďarským. Pri zápise je zákonný zástupca povinný predložiť platný občiansky preukaz a rodný list dieťaťa. K žiadosti je potrebné doložiť potvrdenie o zdravotnom stave dieťaťa a číslo zdravotnej poisťovne. V Bratislave sa konala výstava cestovného ruchu Slovakia Tour 2011. Mesto Rožňava sa predstavilo v rámci spoločného stánku Košického samosprávneho kraja. V rámci propagácie bolo predstavené mesto Rožňava a okolité turistické atrakcie. Mesto Rožňava zastupovali zamestnanci regionálnej rozvojovej agentúry a turistického informačného centra. Chrípková epidémia zasiahla aj naše mesto. Regionálny úrad verejného zdravotníctva povolil vyhlásenie chrípkových prázdnin na školách v okrese. V našom meste je v týchto dňoch najviac chorých na základnej škole na ulici Zlatej, na ulici Zeleného stromu a aj na základnej škole Zoltána Fábriho s vyučovacím jazykom maďarským. Prázdninujú aj rožňavskí gymnazisti.